Ahojte všetci poslucháči, ja vás vítam na tomto našom prvom podcaste, kde sa budeme venovať jednak lifestylu, realitám, ako keby všetko, čo je prepojené nejakým spôsobom s realitami. A dnes som si pripravil prvého nášho hostia, ktorým je Tomáš Dorňák. Tomáš, vítaj, ahoj. Ahoj, ahojte. Tomáša už poznám dlhé roky, máme veľa spoločných známych, kamarátov a teda povieme si, čomu sa Tomáš zaoberá. Je to vlastne človek, ktorý stavia nehnuteľnosti na Bali, takže budeme sa rozprávať dneska o indonéskom trhu a konkrétne o Bali, takže povieme si, aké sú tam postupy, dajme tomu pri výstavbe, ako dlho tieto veci trvajú a priblíži nám tento trh, ktorý dá sa povedať, že je teraz veľmi, veľmi populárny. Takže ešte raz Tomáš, vítaj a prvá otázka by hneď znela, prečo Bali? Prečo Bali? A v mojom prípade to bola jasná voľba, keďže to bola, nazvem to asi prvá destinácia v Ázii, ktorú som, druhá, navštívil, ale prvá dovolenková. A myslím, že som si Bali zamiloval hneď akože na prvý pohľad. A nielen prvý pohľad, ale ten ostrov je niečím výnimočný, čo si myslím, že môžu vždy potvrdiť aj ľudia, ktorí Bali pravidelne navštevujú. A je tam niečo iné, ťažko sa to vysvetľuje, ale viac menej sú tam výborní, nazvem to, že ľudia, ktorí sú strašne ľudskí. Ten ostrov je plný výborného vibu, úsmevu, výborného jedla, čo si potom kľudne môžeme povedať. A hlavne prináša aj nespočetne veľa možností. A hlavne teda samozrejme v tomto prípade investičných. OK, veľa ľudí zaujíma ľuďmi, ktorí sa stretávam a chcú buď kupovať alebo stavať nehnuteľnosti mimo Európsku úniu. Boja sa častokrát o nejakú legislatívu. Je vlastne trh, ktorý môžeme povedať, že Slováci poznajú skôr z Instagramu, že nie je to úplne taký trh, ktorý je nejak populárny okrem toho okrem tých dovoleniek. Takže povedz mi, možno, že si priblížme ako keby tú prvú vec a čo by mňa ako keby zaujímalo, lebo poznám slovenský realitný trh, mám tu nejaké investície v tom našom trhu, ten trh je ako keby predvídateľný, ľahko merateľný a to isté vlastne sa chcem opýtať, ako to funguje na trhu, ktorý nie je tak prebádaný, najmä Slovákmi. Hej? Čiže možno, že by som začal tým, že čo sa týka legislatívy. Prvá otázka by ma napadla, ako to je s vlastníctvom nehnuteľnosti. Vieš nám to priblížiť? Áno, určite. Áno, je to presne tá vec, ktorú sa aj Slováci pýtajú a ktorá ako keby rovno odseparuje, nazvem to, tých zákazníkov, pretože nie všetkým Slovákom sa páči tá idea, že si prenajímajú pozemok. My sme z historického hľadiska zvyknutí na to, že ten pozemok vlastníme a proste vzniká okolo toho takých veľa neistot, pretože ľudia si povedali, ja ten pozemok nevlastním, že čo sa môže všetko stať, môže mi ho niekto ukradnúť, môže mi ho späť zobrať, nie, nemôžu, pretože všetko máš podchytené kontraktom priamo s majiteľom toho pozemku a nie je to tak, ako si ľudia myslia, že čo keď potom prídem, čo sa stane s tou stavbou, ktorá je na tom pozemku. Väčšina zmluv je nastavená na fixný počet rokov toho prenajmu, zvyčajne to býva na Bali 25 až 30, s tým, že máš automatickú opciu na ďalších 25 až 40 rokov. Čo znamená v praxi to, že je iba na tebe, či ty po tých 25-30 rokoch chceš pokračovať, keďže tam máš tú stavbu, tak väčšinou chceš. Čiže si potom doplatíš. V zmluvách väčšinou býva zakomponované, že sa stanovuje cena na základe aktuálneho trhu. A ak náhodou sa ty nedohodneš s tým majiteľom pozemku, tak to lokálni právnici akoby určujú, aká je aktuálna cena, to sa dá na papier a vtedy si môžeš vybrať, či ti to vyhovuje, bereš alebo nebereš. Dobre, ako keby teraz poslúcháš, nech si to vie predstaviť v praxi. Predávaš tam momentálne vilu na Bali. Povieme si potom bližšie ako keby o tom meste, čo všetko to mesto ponúka. Ale som tvoj klient, som kupujúci tej nehnuteľnosti.
s kým uzatváram ja tú zmluvu, ako tam vlastne prebieha ten proces toho prevodu vlastníctva, lebo u nás na Slovensku máme tú autoritu alebo ten inštitút, je to kataster, ktorý ten vlastnícke právo zapisuje. Predpokladám, že na Bali to je troška ináč, alebo aký tam je postup? Je to obdobná inštitúcia, ako je u nás katastrálny úrad. Okay. A zmluvu podpisuješ tak asi ako u nás, buď s majiteľom v tomto prípade. Ak kupuješ nehnuteľnosť, ktorá už stojí, že nestaviaš, ale kupuješ vlastne niečo postavené, tak tá zmluva sa skladá z dvoch celkov. Jeden je konkrétne ako keby sublease, v preklade ako keby postupuješ prenajom toho daného pozemku. Prepáč, do toho ti teraz skočím. To znamená, že keby som ja ako tvoj kupujúci chcel ďalej predať nehnuteľnosť niekomu inému, pokračuje v tom nájme toho lízu, ktorý máš dohodnutý s tým pôvodným vlastne duration alebo tú dĺžku trvania. Áno. Je to presne tak, ako hovoríš, čiže prakticky opäť ty podstúpíš ten pozemok ako keby ďalšiemu sublízerovi. Okay. A druhý celok je vlastne zmluva o tom asete, alebo o tej vlastne nehnuteľnosti, ktorá sa nachádza na tom pozemku. Okay. Viem, že sú spôsoby, kde môžeš to predať ako celok, že niekto vlastne stanoví v tom, že tento pozemok prakticky ty sablízneš a všetko, čo sa nachádza na ňom. Čiže je tam tých možností viacero, ale väčšinou sa to teda robí ako keby na dva celky. Dobre, a teraz keby možno, že pre našich poslucháčov, ktorí sú zo Slovenska, vieš ty, dajme pomôcť, ako keby pri tom nadobudnutí tej nehnuteľnosti, lebo reálne tam ponúkaš nehnuteľnosť, ktorú si ako keby ukazujeme teraz v tých fotografiách, túto krásnu vilku, ale že či sa vieš ty postaviť, alebo tam máš niekoho, kto to zastreší. A sú tam na to advisory spoločnosti, sú tam na to notári. Notár tam vlastne na Bali spĺňa funkciu aj ako keby u nás právnikov. Okay. A áno, samozrejme ten servis zabezpečíme my, potom to, alebo teda ja, že to celé vlastne zabezpečím to spojenie, prepísanie a vlastne celý ten legálny postup ako keby prevodu tej nehnuteľnosti a tých práv toho pozemku, využívania pozemku. OK, ty si prešiel vlastne celkovo aj výstavbou tej nehnuteľnosti, takže vieš asi aj povedať o tomu klientovi do podrobností, čo je viac informácií. Bola to tortúra stavať na Bali, alebo čím si prešiel? Bola to moja prvá vila. A áno, bola to aj tortúra, ale bolo to aj príjemne tá cesta celá. Čiže bol to vždycky môj sen, takže ja som to bral troška z iného možno uhla pohľadu. S tým, že som sa na to tešil, aj na to, ak to budem vybavovať, tým, že som si vlastne celý aj ten exteriér, interiér navrhol sám a ja som si to vlastne celé vybavoval, tak som si prešiel celou tou škálou všetkých tých vecí, ktoré som musel zabezpečiť. Okay. A áno, staval som to vlastne cez jednu spoločnosť, ktorú názvem, že som tiež nebol úplne spokojný, keďže som pedant. A tak som sa rozhodol ja osobne, teda pri tejto vile, že si ju teraz už dokončím potom sám. Lebo samozrejme ja tým, že mám rád čísla a vždycky musia dávať logiku, ako sa hovorí, tak som si to celé potom počítal v priebehu toho procesu a zistil som, že keď si to vlastne dokončím sám, tak ma to vyjde lacnejšie. Zistil som, že mám nad tým kontrolu, môžem si to celé prakticky manažovať, celú tú stavbu, výstavbu. Viem si tam urobiť kvázi stavebný dozor. Naučil som sa popri tom procese prakticky strašne veľa vecí. Okay. A aj som si vlastne povedal, že keď tam vlastne chcem pokračovať a chcem ďalej staviať, tak je dobre si vlastne prejsť všetkými týmito procesmi, aby som vedel, kde môže nastať, nemusí nastať v budúcnosti problém. Jasné. A teraz, čo sa týka klientely celkovo na Bali, predpokladám, že drvivá väčšina to sú zahraniční kupujúci alebo investori. Vieš mi aj približiť možno, ktoré krajiny hlavne, alebo ľudia z ktorých krajín si tam kupujú tie nehnuteľnosti a vlastne ako to funguje. Ten trh je tam celý svet. Ten trh je celý svet, ale nazval by som, že majoritne to je Austrália, kde sa tam nejakí tzv. Expats, ktorí sa rozhodnú už na kvázi dôchodok ísť, alebo si tam postávajú nejakú svoju nehnuteľnosť, teda respektíve kúpia.
Tu ťa preruším, to vlastne z Austrálie ten led asi majú... Oni ten led majú blízko, samozrejme z ktorej časti Austrálie, je to od 2 do 6 hodín, tak by som povedal, s tým, že ja by som to nazval, že pre Austrálánov je Bali niečo ako pre nás Chorvátsko. Okay. Oni to tam majú veľmi radi, celý vlastne ten vibe na Bali vznikol okolo surferov. To znamená, že oni tam prišli Austráľania a ten hub tam vznikol ako keby prirodzene. To jedlo, a teraz som preskočil do toho jedla, ale nie len jedlo, ale prakticky celý ten... rozprávam, tak áno, je to väčšinou... Hlavne o kvalitnom jedle. O kvalitnom jedle, hej. A tak áno, samozrejme aj jedlo, ale prakticky celý servis sa tam teraz za posledných 10 rokov, môžem povedať, ja som tam bol prvýkrát 2014, velice podvihol. Či servis, či nehnuteľnosti, áno, hlavne zase opäť to jedlo, hej, je úplne na inej úrovni, ako tam bolo 10 rokov dozadu. A môžem povedať, že práve Austrálania, práve všetci zahraniční, ktorí sa tam rozhodli žiť, čo znamená, že prišli, opäť asi to bol podobný prípad ako ja, a zistili, že teda je tu tak dobrá životná úroveň a tak sa nám tam páči, že prečo sa tam nepresťahovať, alebo respektíve nependlovať hore-dole. Pokiaľ tam majú biznis, alebo pokiaľ sa tam jednoducho len dobre cítia. Tak poprinášali strašne veľa tých svetových konceptov, čo sa týka jedla, čo sa týka naozaj servisu, čo sa týka už aj teda dizajnu rôznych víl, hotelov. Už tam naozaj veľkí developeri, či európsky, austrálsky, alebo ruský, alebo proste veľa subjektov sa tam rozhodlo investovať väčšie peniaze, lebo v tom vidia nejaký zmysel. Čo sa týka možno, že tej investície, väčšinou tí ľudia si to kupujú že na vlastné používanie, alebo tie výlky, ja neviem, skôr sa spýtam, čo je drvivá majorita kupujúcich? Sú to ľudia, ktorí kupujú celý, že rodinný dom, vilu, byt, jednotlivá jednotka, alebo... Je to individuálne, nazval by som to, že je to vždy na základe toho budžetu, čo ten jednotlivec má, ale prakticky sa tam predávajú jednoizbové apartmány. To nazvem ako takú najnižšiu kategóriu. Prepáč, ak ty pri tých jednoizbových apartmánoch vieš po nejakú cenovú reláciu, že ak sa pohybujú také apartmány, aby si ľudia vedeli predstaviť? Áno, určite áno, teraz dokonca idú, som niekde videl, že 70-80 tisíc. Okay. Ale toto si môžu dovoliť developeri, ktorí to predávajú vlastne popredu. Nazvem to, že urobia projekt, nejak si zaistia pozemok a skúšajú. Hej, a prakticky majú nejakú dohodu, že pokiaľ to nevyjde, tak ani nezačnú staviať. Jasné. A vrátia peniaze. Že aj také sú tam, hej? Že, je to, áno, prakticky že to reflektuje. nejakú rezervačku, ale potom zistia, že áno, že asi sa nedosiahol ten... Áno, ale... A oni vlastne idú na ten trh s tým, že tú cenu dávajú oveľa nižšiu. Lebo si to môžu dovoliť, pretože nemajú v tom vlastné peniaze, alebo nejaké bankové peniaze, ale majú v tom, prakticky sa to snažia celé poskladať z nejakých down paymentov tých daných klientov, čo nie vždy je úspešné. A potom to samozrejme môže trpieť aj na ten čas výstavby a nazvem to aj na kvalitu, lebo už potom to robia tak nejak in budget, aby im to celé vychádzalo. Čiže hovoríš 70-80 tisíc, predpokladám, že to je nejaká výmera, aby sme vedeli možno porovnať s bratislavským trhom. 35 m2 je tu na priemerne. Aj môže byť, že sa to tam začína pohybovať od tých 35 vyššie, ale opäť je to individuálne, pretože aj tí developeri sa snažia ako keby reflektovať tie potreby alebo ten štandard možno, že pre týchto. Čiže je tam trh naozaj od jednoizbových apartmánov cez jednoizbové vily až po 3, 5, teraz nazvem to lebo tam sa to berie ako spálňa, spálňové. Two bedroom, áno. To znamená, že u nás by to bolo, niekto povedal, že je to trojizbák, tak tam je to prakticky dvojizbák s nejakou kuchyňou, obývačkou. Tam sa to bere vždycky na počet spální. OK, tak tým pádom, keďže je 2 bedroom, to znamená 2 samostatné spálne plus obývačka, hej? A väčšinou je tam ešte obývačka. Napríklad vilu, ktorú som postaval a predávam, tak to je trojspálňa. Aj je tam obrovská obývačka spojená s kuchyňou. Ešte 2 ďalšie veľké skladové miestnosti, guest toilet, hej, a takéto veci. Čiže ono sa to tam tak inak troška celé prezentuje ako u nás striktne, že to proste neviem, trojizba. OK. Ako tú výlku, aj tu ak si pozeráme teraz na týchto fotkách, je aj tu na popise dole video, nech si na to ľudia môžu kliknúť. Naša realitná kancelária aj ponúka, majú v ponuke na predaj, takže ak budete chcieť akékoľvek informácie, tak vám radi aj poskytneme ohľadne tejto výlky. Ale nepovedali sme si, že Bali, ale v ktorom meste sme na Bali a povedzme si niečo
niečo konkrétne o tom meste, aký tam je lifestyle, možno možno veková kategória ľudí, aká tam žije a ako to vlastne tam funguje. Ja som sa teda rozhodol a vybral som si pozemok v Changu, konkrétne časť Changu, ktorá sa nazýva Berava. A keby som to mal prirovnať k nejakým mestám alebo k mestským celkom ako Bratislava, tak by som to nazval, že to je také, by som povedal, že blízke až skoro staré mesto. Okay. Čo sa týka lokality a navratnosti, pretože tam tie čísla vychádzajú naozaj najkrajšie, je tam najväčšia koncentrácia turistov, je tam práve aj tá najväčšia koncentrácia všetkých tých zaujímavostí toho celého lifestylu a celé to Bali je vlastne taký lifestyle hub. No to nie je ani dovolenková destinácia, ale ľudia sa tam sťahujú, hlavne tí, ktorí vedia pracovať remote. Teraz sa to nazýva, pomôžme, ja som ti to aj hovoril. Sú tam digital nomádi, to sú víza, ktoré si aj dostávajú tí ľudia. A presne podľa toho spravili aj víza pre týchto ľudí. Prakticky sťahuje sa naozaj fakt veľa ľudí tam, lebo zistili, že pomer cena kvalita a teda respektíve náklady sú úplne niekde inde, ako pokiaľ vedia tí ľudia alebo tie mladé rodiny pracovať od kadiaľkoľvek, tak je to pre nich veľmi výhodné. Bežný klient, ako som napríklad ja, keby si chcel takúto výuku ísť minimálne pozrieť najprv, tak povedz mi, zaujímalo by ma, že sezóna, či nejaká sezónnosť na Bali, alebo či tam ísť či v januári alebo v decembri. V Thajsku napríklad vieme, že sú tie monzúnové rainy seasons, áno. Takže vtedy sa tam nechodí od toho septembra, takže ako to je na Bali? Na Bali to je o niečo posunuté, začnem teda tými rainy seasons, ako si to nazval, tie sú tam od novembra do januára, februára skôr, ale vôbec to nejak neovplyvňuje trh, lebo to sú zrovna to obdobie, keď polka Austrálie, alebo teraz skoro celá Austrália má nejaké dovolenky a oni práve vtedy najviac chodia na Bali. Čiže vtedy ten trh sa mení akurát, čo sa týka obsadenosti, že odkiaľ tí ľudia prichádzajú. Okay. A mimo samozrejme všetky ostatné mesiace je sezóna. To je tá krása a preto podľa mňa sa to aj reflektuje v tých číslach, že tá sezóna je tam prakticky celý rok. Preto tá návratnosť oproti Európe je úplne niekde inde. U nás to je pri nehnuteľnostiach možno 3-5%. No tak 5% v Bratislave už aj nenájdeš. Úplne poviem, akože priemerný ten ročný výnos z prenajmu sa bavíme niekde okolo 3%. Hej, takže ono to nie je žiadne terno, pri obchodných priestoroch to je možno, že tých 5, maximálne 6%, ale ako keby samotný prenajom pri momentálnych cenách reálí v Bratislave, tak momentálne my predávame nehnuteľnosti konečným užívateľom. Takže nie sú to moc tí investori, ale tí, ktorí aj tie nehnuteľnosti reálne využívajú. Čo sa týka tej návratnosti, tej investície z prenajmu, ako to je na Bali a môžeme si povedzme, ak máme nejaké čísla aj k rastu cien nehnuteľností, možno za posledný rok, 2, vieš. Máme, tie čísla sú niekde sa pohybujú od 10 do 17%. Teraz sa bavíme o prenajme? O prenajme, okay. O návratnosti. Hej, to znamená, že ty vieš mať tú nehnuteľnosť naspäť zaplatenú za 80 rokov. Okay. Samozrejme je to aj o šikovnosti tvoje, respektíve keď si to môžeš manažovať ako súkromník, alebo to môžeš nechať ten villa management robí nejakej lokálnej spoločnosti. Samozrejme záleží, ako kvalitne ten marketing robia. Ale to je, myslím, že úplne všade, nie len na Bali. Ale tie čísla tým, že tá sezóna je celý rok, tak samozrejme sú úplne niekde inde. A vlastne keď porovnáme, keď sme sa už o tom teraz nahodili tú tému, cena tých nehnuteľností, ty si tam vieš kúpiť dvojspálňovú väčšiu vilu. To znamená 2 bedroom, takže 3 izby. Áno? Berme to minimálne 3 izby v tomto ponímaní. A vieš to kúpiť za cenu, ja neviem, jednoizbaku v Bratislave. Hej, a keď niekto rozmýšľa investične, že si chce teda niekde uložiť peniaze, tak zrazu ti to Bali dáva oveľa väčšiu logiku, pretože tá návratnosť je podstatne kratšia. A áno, potom samozrejme prichádzajú tie otázky s tým rizikom, že ale je to ďaleko. Najviac Slovákov trápi to, že som sa chcel dostať presne, že dá dostupné, že ty tam chodíš pravidelne, chodíš tam, neviem, každý druhý mesiac, alebo jak často si tam. Povedzme, teraz viac menej áno. A povedz mi, že akože, keby som si teraz bukoval letenku, máme máj, keby som si chcel bukovnúť letenku na jún, koľko má vidieť spiatočný let? A dokážeš spätnú letenku kúpiť od 600 eur po koľko chceš. Okay. Zvlášť ideš biznisom alebo ekonomickou, ale
tak ja samozrejme vietam economic, lebo Jasné. sa to potom premietne v nákladoch, keď tam idem 5-6 krát ročne. Ale od 650 do nejakých 1000 eur je rozumná cena. Teraz my máme troška vyššie tie ceny, lebo máme tam nejaký ten konflikt. Áno. Ale... A ten konflikt aj priamo ovplyvňuje nejako Bali, alebo všimol si? Absolútne. Vôbec. Absolútne. Dokonca teda ja som prišiel pred 2 týždňami odtiaľ a Bali je plné. Absolútne plné, lebo ten market pre Bali je celý svet, ako som spomínal, a prakticky tam bolo teraz veľa Australanov, Singapur, Kuala Lumpur, celá Ázia, hej, že... Mám zaujímavé o Singapuru a presne mi hovoril, že všetci chodia odtiaľ na Bali. Veľa klientov je priamo zo Singapuru, lebo nazve tam, že tam bývajú nejakí bonitnejší klienti, pre nich to je oveľa dostupnejšie, je to v rádiuse letu nejak 2-2,5 hodiny, že je to úplne o niečom inom, ale nie je toto rozhodujúce pre nich. Takisto oni sú, vlastne Singapur je celý taký finančný hub, že oni si tiež vedia rýchlo spočítať čísla a áno, je to aj dôvod, prečo investujú priamo a práve na Bali. Čiže čo sa týka aj možno, že letu, letíš predpokladám z Viedne a letí tam každý deň sa tam lieta? Lieta sa každý deň, lieta tam, čo viem, tak teraz na rýchlo, keď si spomeniem, tak 6 spoločností určite. Okay. Príklad teraz bol ten konflikt a mne sa dokázal som kúpiť letenku za 690 eur a to bol Etihad. Hej, čiže som išiel cez Abu Dhabi. Konflikt samozrejme existuje, ale veľa by som povedal, že on viac existuje mediálne v priestore, ako to ty pocítiš, keď teda letíš. Absolútne som necítil, že by som letel cez nejaké ohrozené územie. Pásmo, hej, letí sa tam úplne bezpečné letisko plné ľudí. To sa mi podarilo samozrejme tú letenku asi nejak aj dobre nájsť náhodne, ale teraz som pozeral, lety sú okolo tých 800 až 1000. Čiže teraz bez akýchkoľvek obmedzení sa vie človek dostať na Bali, hej? Určite. Bez akýchkoľvek obmedzení, OK, super. Dobre, čiže aj keď by som chcel ísť pozrieť, tak určite sa ti ozvem. Si vítaný. Som vítaný, lebo už si ma tak navnadil, už každý počúva na to jedlo, hlavne ako by... Opäť som to ešte spomenúť, ale predbehol si ma. Aj ja, tak mi povedz vlastne, možno, že porovnajme to s tou Bratislavou, alebo so Slovenskom, že aké jedlo, aké to jedlo stojí a prečo. Možno, že... Prečo tam chodím kvôli tomu jedlu? To sa spýtam, či to je práve jeden z tých dôvodov, alebo to je ten dôvod hlavný, prečo tam ja to používam, keď sa ma už veľa ľudí pýta a nechcem sa mi to vysvetľovať, že prečo tam furt lietam, tak to zo srandy spomeniem, že sa tam nie dobre nájsť, ale no to nie je tak zo srandy, no to je realita, lebo to jedlo prakticky je asi na úrovni nejakých u nás bio reštaurácií. Všetky čo znamená, veci, kvalitné suroviny? Kvalitné suroviny, väčšinou lokálne, niekde sú to indonéske a veci, ktoré už aj tí ľudia, tí expats, ktorí tam bývajú, či Taliani, Francúzi a podonášali tam všetky tie svetové koncepty, tak oni si tam tie veci robia sami, robia si tam mozzarellu, hej, lokálnu a neviem čo, také, čo boli predtým velice nákladné pre nich, tak už prišli na to, že to vedia vlastne celé vytvoriť tam. A taká pikoška, len nejaký tuniakový tatarak, hej, tuniak u nás teda je všetko dovoz, tu možno v Bratislave bavíme o nejakej cenovke 20-25 eur za malú porciu, tak tam si to dávam za 4 eur, hej, a nazvem to v tej, že ráno vylovený. Hej, nie hlboko zmrazený alebo rozmrazovaný. To je len ako malý príklad, ale vlastne všetky, či ovocie, či zelenina, či ryby, či meso. Meso samozrejme aj z Austrálie, veľmi kvalitné hovädzie a ceny sú tam niekde na úrovni asi polovice toho, alebo tretiny, nazvem to až maximálne toho, čo máme tu v Bratislave. Okay. Čiže pomer cena výkon je... Dobre, a ja sa ťa opýtam, že to mesto, v ktorom tie nehnuteľnosti máš, tak idem na dovolenku, idem si to pozrieť, koľko? Za 10 dní mám všetko pojazdené, ale čo sa tam dá robiť, hej? No, ja ti poviem tak, že bol som na Bali asi 12x13, 14 ani neviem, tak by som okolo takého nejakého čísla a stále nemám pobehané všetko. To Bali je veľký ostrov naozaj a rozmanitý a nájdu si tam svoje ľudia, ktorí sa chcú zabaviť, ľudia, ktorí chcú si oddychnúť pri pláži. Je to vhodné, že rodiny s deťmi? Áno, je určite, ale treba počítať s tým, že celé Bali žije na skutroch, na motorkách. Samozrejme, dopravu máš aj autami a vtedy troška trpíš, lebo si v aute a to auto máš v tej doprave tak dvojnásobne všetko dlhšie trvá ako tým skutrom. Ale boli tam známi, boli s úplne malými deťmi a bolo to bezproblémové. Nájdeš tam totiž to rezorty, kde vieš existovať celých 10 dní a robiť si iba nejaké výlety z toho daného rezortu.
vieš existovať tam velice aktívne. Vlastne to je hlavne aktuálny dôvod, prečo tam veľa mladých ľudí chodí. Nielen za zábavou, ale prakticky sú tam yoga retreats sa tam robia, zdravý životný štýl. Keď zoberiem to zdravé jedlo v spojitosti s pohybom a s možnosťami, ktoré tam sú, tak je to prakticky pre nich dokonalá krajina. OK, takže aj si mi ukazoval predtým aj nejaké fitka, aké tam sú, ako vyzeralo to za mňa. Neviem, ani také niečo som ani nevidel, ako to je nejaký komunitný priestor, by som to nazval. Viem, že ja v tom odvetví robím, ale u nás teda nie je ani jedno fitko také, ako tam je. Tam je to vlastne celé spojené s recovery zónou, čiže s nejakou oddychovou, spojené sú tam sauny, bazén, prípadne tam hrať cez deň DJ. Okay. Sú tam všetky tieto možnosti stravy zdravej, že vlastne sa z toho ty nemusíš odtiaľ pohnúť celý deň. Ano. Vieš tam straviť, odtiaľ pracovať, máš tam vysokorýchlostný internet, to znamená, že tí ľudia tam vedia a reálne existujú celé dni. Tak to mesto, v ktorom ty nutnosti máš, leží pri mori. Je pri mori, áno. A hovoril si, že chodia tam najmä surféri z Austrálie. Je to také, že to more je také skôr také, že nekľudné, alebo je čisté. Ako si môžem vám predstaviť? Každý, alebo ľudia, viem si ako keby dať nejakú tú paralelu s chorvátskym morom, to myslím Jadranom, keď hovoríš, že prirovnávame to k tomu Jadranu, máme tu kamenisté pláže, máme tu čisté Jadranské more, ktoré je vhodné aj na potápanie, takže preto sa ťa opýtam, ako to je na Bali a či je vlastne vhodné na také kúpanie, surfovanie, alebo pre koho, akí ľudia chodia k tomu moru. Je to opäť podľa toho, že kde sa nachádzaš. Začnem tak, že v časti, kde teda mám vilu, ktorá je na predaj, tak dá sa tam aj kúpať bezpečne a je tam hlavne veľa surferov. Je to piesočnatá pláž, takého tmavšieho piesku, pretože vlastne na Bali sa nachádzajú dve sopky. Okay. Takže ono to tak ide prirodzene, že zo severu, kde tie sopky sú, tak ten piesok je tmavší až na juh, kde je vlastne úplne biely. A dole sú skôr na juhu, práve sú pláže, ktoré sú také, že nazvem to, že oddychové. Ale aj tam sa surfuje samozrejme a v tej oblasti, kde teda v Changu, tak tam môžeš samozrejme plne oddychovať. Sú tam krásne beach bary, sú tam spoty, kde chodia ľudia len čisto za západom slnka. Čiže môžem si predstaviť, ja mám skúsenosti s Thajskom, tam sa vždy aj rád vraciam. Je to akože na ten štýl? Je to na ten štýl, len nazval by som, že to... Áno, presne tak. Akorát teda pre mňa je oproti Thajsku ten vibe na tom Bali úplne niekde inde. Okay. Všetko je tak, opäť, lebo veľa Slovákov sa pýta, že ako ďaleko, prvá otázka, ako ďaleko to do oceánu, hej? Lebo my to máme tak zafixované, z toho Chorvátska, lebo my chceme byť tak, že zoberieme na fúčky, ešte, jak kedysi. Obsadíme si čím skôr to miesto. A obsadíme si už ráno o 5. hodím si tam uterák. Zablokované, áno, rezervované. Áno, a už potom iba naštvaný chodíš po pláži, že už si máš kde láhnuť, ešte tam nikto neleží pri tom. Tam sa to počíta skôr teda, že ako to máš dostupné, keď tak nejak na motorke. A hlavne celé Bali nežije oceánom. To možno žije pár percent, ale v jednotkách percentách. Celý ten vibe v Bali je niekde vo vnútrozemí, alebo respektíve v tých častiach, ktoré síce sú pri oceáne, ale sú ako keby v tom mestskom celku. Okay. To znamená, že reštaurácie, práve tie fitka, miesta s peknými výhľadmi. Ja keď si uvedomím, že ja som tam teraz bol 2 týždne a bol som 2-krát pri oceáne a som si nespomínal, že by som tam chcel ísť. Hej. To znamená, že krása toho Bali je to, že vieš si nájsť miesta, spoty, kde strávíš na pláži celý deň, ale naopak sú tam spoty, kde ani tú pláž fakt, že reálne nepotrebuješ, ani ti nechýba. OK, čiže je to o tom životnom štýle, hej? Ono to sa aj nazýva, že to je vlastne lifestyleový hub. Hej? Presne tak. A ty tam ako keby, od ktorého roku tam chodíš? Alebo keď som bol prvýkrát? Ja som tam bol prvýkrát 2014. OK, čiže už párkrát si tam bol a čo sa týka možno, že nejakých kamarátstiev, väzieb, máš tam skôr, že zahraničných známy, alebo aj tých miestnych, lokálnych? Žije tam viacero aj Slovákov. Alebo akí sú tí ľudia, ako ich vnímaš, že to by som ešte chcel navnímať. Mne sa páči to, že drvivá väčšina ľudí, ktorá tam príde, sa aj prispôsobí tomu prostrediu v tom dobrom, teraz to myslím, že sa naozaj uvoľnia a zistia, že dobré, toto je krajina, kde sa netreba na nič hrať. Ako čo mne úprimne niekedy vadí na Slovensku, že ľudia sa tu hrajú na niečo, ako by teda chceli byť oni videní možno očami niekoho iného.
a tam sú všetci tí ľudia prirodzení, všetci sa usmievajú, absolútne nie je podstatné, či niečo vlastníš, či niečo máš, čo robíš, ale tí ľudia si užívajú akoby jednoduchosť toho života. Oni majú vieru, oni sú... Tam je hinduizmus, to je prakticky jediný ostrov, dobrá otázka, lebo to je jediný ostrov v Indonézii, kde prevláda z vysokej miery hinduizmus a to je, si myslím, že je aj práve ten dôvod, prečo ten duch toho ostrova je tam, kde je. Lebo ostatné ostrovy sú moslimské. Nehovorím, že to je zlé. Napríklad Lombok vedľa Bali sa teraz začína tiež formovať do krásneho ostrovu. Ale predsa len je to cítiť. Je ten hinduizmus a celý ten prístup a tá pozitivita tých domácich ľudí, ty vlastne automaticky prevezmeš od tých ľudí. Hej, ty prídeš a teraz ty vidíš a je to strašne je to príjemne nakazlivé. A naozaj si človek vtedy aj troška tak uvedomí, že ako my žijeme, ako rýchlo zbytočne žijeme a ako sa dá žiť bez stresu. Tak sa ti možno ťažko vracia na to Slovensko vždycky, alebo adaptácia tie prvé dni je asi náročná. Však po tom pozitivizme, ktorý... Áno, potom spadneš do tej, to tu nazvem taká, že šedá realita, že prídeš a všade len betonová džungla, žiadne farby, tam je to plné farieb. Teraz ľudia sú takí pochmúrni, že už pomaly, keď vidím, ak sa porovnávajú a neviem čo a tam to proste neexistuje. A možno, že existuje, ale ja sa teda ako všade inde, ale teda v menšom množstve. Čiže áno, samozrejme ten prechod je vždy ťažší. Ja to poznám z Thajska. Vždy, keď prídeme po 2 týždňoch naspäť na Slovensko, tak tie úsmevy a tá pozitivita a presne tie farby, ktoré tam máš, potom prídeme tu do reality. Ešte sa vrátim k tým realitám, lebo mali sme tu teraz taký realitný boom, čo sa týka Dubaja. Každý už pomaly bol expert na dubajské nehnuteľnosti a každý ten Dubaj tak hypoval, promoval, aké to je bezpečné, ale okolnosti vlastne, ktoré sa udiali, čo sa týka útoku medzi Iránom a Amerikou, tak keby ukázali tú pravú tvár, že čo sa môže stať v prípade nejakého nebezpečenstva a vidieť, že to ublížilo nejakým spôsobom tomu dubajskému trhu. Akože nehovorím, že trvalo, ale momentálne to není úplne že sranda, čo sa týka keby tej investície. Hlavne tam mala drvivá väčšina pokúpené nehnuteľnosti na ten investičný účel. Nemôže sa niečo takéto podobné, lebo to je otázka, ktorú si asi ľudia kladú, späť sa tým tej bezpečnosti. Môže sa stať niečo takéto podobné práve na Bali? Bali bola vyhlásená ako 4. krajina najbezpečnejšia v prípade vojny. Tým ti odpoviem jednou vetou. Jasné. Ale môže sa stať samozrejme čokoľvek, ale to sú tak minimálne percentá. Áno, bohužiaľ Dubaj je v takej zóne, akej je. Bali nie je. Bali je v bezpečnej zóne. Ak je niečo nebezpečné, tak by som nazval, že to sú nejaké prírodné veci, typu sopka, niečo, neviem, ale táto lokalita je tak ďaleka od sopky, že tam nehrozí nejaké priame dôsledky. Čiže ja to vnímam tak, že aj to som si samozrejme zhodnocoval, keď som do toho išiel, tak som si prehodnocoval všetky rizika, všetky výhody, nevýhody. A nenašiel som prakticky skoro žiadne nevýhody, okrem toho teda, že je to ďaleko. Ale opäť cestuješ sám, tak vieš, pre nás možno, čo cestujeme, tak je to úplne normálne, že cestuješ niekde 12, 15, 20 hodín, pretože vieš si tú robotu porobiť v lietadle a zrazu už potom nevnímaš toto ako nejakú nevýhodu, ale skôr naopak aj výhodu a potom sa už pozeráš na tie lokálne výhody. Ja som tam teda nenašiel absolútne žiadne, samozrejme som sa najskôr pozeral nejaké, že zemetrasenie, sopka, to ma prvé napadlo. Keď som zobral z dlhodobých štatistík nejaké čísla, tak som myslel, že to ako nepredstavuje absolútne žiadne riziko. Okay. Čiže som si... Nejaký potenciálny vojnový konflikt tam... Absolútne. A Indonézia nie je zakomponovaná do žiadnych konfliktov, nie je na žiadnej strane. Je, keď si to je tak pre tých ľudí, čo ani v Indonézii možno teraz nevideli, nečítali, tak si teraz otvoria mapu a budú sa pozerať. Práve, že Bali v Indonézii. Hej? Áno, alebo si teraz budú pozerať, že dokiaľ už kde je tá Indonézia. Presne. Okay. Takže je to názve to medzi Thajskom, hej, niekde, hej, alebo pod Čínou a nad Austráliou. Ale nie je to iba tak zo srandy, ale hej, je to naozaj krajina, ktorá nie je v konflikte absolútne so žiadnym štátom. A myslím, že ani nebude. Nemá prečo, lebo nedrží nejaké zdroje alebo niečo, čo je zaujímavé pre práve tie štáty, ktoré majú tendenciu dobývať ostatné štáty. Kde vidíš
Indonéziu a možno práve to miesto, kde si ty, alebo kde ty developuješ, kde ho vidíš za 5-10 rokov? Vidíš tam akože potenciál ďalší, čo sa týka možno že ďalšieho developmentu? Hovoríš, že tam zhromažďuje ten zahraničný kapitál, že tam je veľa investorov. Ja som to, poviem ti úprimne, ak to vnímam ja to vnímam tak, že je alebo bol okolo toho dosť veľký hype, aj okolo toho Bali, lebo vidím aj na Instagrame rôzni títo influenceri ponúkajú toto, ako vnímam to, že a už niekoľko rokov to vnímam práve lákali na to, že digitálni nomádi, ľudia, ktorí vedia pracovať ako keby z home office a podobne, na týchto ľudí. Tak sa spýtam, není to už mesto, ktoré je keby presaturované tými zahraničnými ľuďmi a tými zahraničnými investíciami, alebo to vidíš stále, že to je v takej tej safe zóne a má to potenciál stále niekde rásť? Určite to má potenciál rásť a preto vlastne ja zvážujem tam robiť ďalšie projekty. Áno, je tam teraz veľký boom, čo sa týka výstavby. Sú tam aj nejakí inštitucionálni developeri, samozrejme, nie je ich málo. Ale je to práve preto, lebo pochopili ten trend a pochopili teda to, že aký tam je potenciál toho trhu. Ani by som to nenazvala, že je to presaturované, možno niektoré oblasti, ale tie oblasti sa potom buď zahusťujú, ale zase majú inú atraktivitu, prečo stále napríklad stávať aj v týchto oblastiach. Vôbec by som toto nevidel ako riziko. Ja si myslím, že ešte ďalších 20, 30, 40 rokov úplne akože bezpečne. Samozrejme, sú veci, ktoré my nemáme dosah a nevieme, čo sa stanú, ale tým, že tá krajina je práve bezpečná, tak ja tam nevidím absolútne, že by sa tam malo niečo pokaziť v tomto smere. Dobre, a teraz keby možno, že smerom ku klientom, máš tam výlku, povedzme si niečo o tej výlke. Kľudne, a ešte som si všimol, že som ťa neodpovedal na otázku, pýtal si sa aj na zhodnocovanie tých víl a aktuálne je tam 10 až 15% sa zhodnocujú ročne nehnuteľnosti, čo je vlastne... Čo môžeš pridať tomu, ako áno, že jednak máš na cash flow z prenajmu, plus máš ešte tomu hodnotenie nehnuteľnosti, čo sa týka nárastu. Áno, lebo ľudia práve vidia tú nevýhodu, že dobre, ale mi tie roky teraz klesajú, zoberiem niečo na 25 rokov, alebo respektíve už kupujú tie nehnuteľnosti na 20 až 23, lebo určite nejakú dobu trvá výstavba, väčšinou je to rok, dva. A v mojom prípade je to tak, že to ešte rok držím, lebo si to chcem užívať, lebo je to ako moje dieťa a chcem tam chodiť. Aj to prenajímaš? Aj to prenajímam, ale absolútne to netlačím. To znamená, že chcem to mať v takom novom stave, aj to predať, aby som sa za to vedel zaručiť v nejakom peknom stave. Dobre, ale ako keby dobre, možno, že ku klientom vedia si to aj zošahať, že je tam určite áno. Si to prenajať, jasné, sa rozhodnú, určite. Čo je ako keby super benefit, že vedia si aj skúšať. Áno. A nehnuteľnosť sa nachádza vlastne v uzavretej ulici, kde 80% je tam 12 víl a myslím, že 10 majiteľov alebo vlastne 10 tých víl sú Slováci, čo je super, že tá komunita okolo toho je taká. Československá komunita. Áno, a nemusia sa tí ľudia báť, že čo keď náhodou, ja nebudem mať kontakt na nikoho, nedovolám sa. Nie, my tam máme už takú dobrú komunitu, že si navzájom pomáhame. A máme kontakty v momente, ak niekto má problém, tak si voláme, či tam náhodou nie je, alebo keď nie, tak tam máme domácich, ktorí nám velice tým, že sú ochotní a dobrosrdeční, tak velice radi pomôžu. Čiže ani raz sa mi nestalo, keď ani som nemal nejaké problémy na druhú stranu, ale viem, že ľudia, ktorí tam, začal niečo zatekať, môže sa stať samozrejme, tak to vedia riešiť do pár dní, do pár hodín, lebo tí ľudia tam sú ochotní a samozrejme aj ten Bali trh z toho žije. Takže v tomto je to tam opäť krásne, je to tak, jak u nás to existovalo, možno my keď sme boli ešte deti, že tí ľudia si naozaj pomáhali a nebolo to čisto iba také, že taká vypočítavosť tam nebola. Niečo za niečo vždycky. Presne tak. Čiže áno, tá nehnuteľnosť je uzavretej ulice, je to príjemné, lebo vieš o tom, že tam sú Slováci, je to tichá lokalita a hlavne tá lokalita je dosť prémium, aby som nazval, lebo idú odtiaľ 3 cesty priamo k oceánu aj priamo do epicentra toho diania v Changu, čo je extrémna výhoda, lebo vlastne jedna z tých horších vecí, čo nám by som nazval, že je doprava. Že tá infraštruktúra... Spomenul, že väčšinou sa tam človek musí presúvať na tom skútri, že tým pádom, čo tam majú zlé cesty, alebo... Kvalita ciest je dobrá, lebo oni na tom pracujú, ale je tam toho veľa proste, ako keby tá infraštruktúra nebola naštelovaná na taký počet ľudí. Ale nie je to až také, veľa ľudí to aj preháňa, alebo vidíš často na Instagrame nejaké zápchy, že z Changu, že tu sa nedá hýbať.
Ja som tam bol príklad 2 týždne a vždy tam chodím na 2 týždne väčšie alebo na mesiac a mne sa stane možno, a to som sa pohybujem non-stop na tom skútri a stane sa mi možno raz alebo 2-krát za 2 týždne, že čakám niekde 5 minút. Okay. Hej, takže to vôbec nie je tak, lebo opäť je niečo iné, keď vidíš na Instagrame, ako ľudia robia taký ten negatívny marketing, lebo ten je veľmi obľúbený a hovorí sa, že negatívne správy chodia 100-krát intenzívnejšie a pôsobia intenzívnejšie ako tie pozitívne. Tak nie je to tak, absolútne to tak nie je, ako tá doprava je možno hustejšia, ale áno, aj toto je práve tá výhoda, že tam idú 3 cesty dole, môžeš si brať, ktorou ty ideš. Hej, keď vidíš, že jedna zapchá, tam vybereš si druhú. To znamená, aktuálne vedľa vyrastlo krásne veľké potraviny medzinárodné, čo je niečo, neviem, či môžem tu menovať, alebo nemôžem menovať. Niečo, ako u nás máme Jeme, hej, že tam máš vlastne medzinárodné, kúpiš absolútne všetko na tom Bali. Ja ich mám 50 metrov. Takže občianska vybavenosť. Ja mám výbornú občiansku vybavenosť, no. To je asi aj dôvod, prečo sa mi teraz podarilo prakticky tú druhú vilu, ktorá je rozostávaná predať, lebo to ľudia pochopili, aj ten klient, teda, že však má všetko v rádiuse niekoľko. Takisto Slovák kupujúci? Takisto Slovák, áno. Okay. Takže tá komunita tam je, ako vravíš, veľmi silná. Ale je. Myslím, že rastie, ale skôr je to o tom pochopení toho trhu a o tom pochopení, že to, že niečo v tejto dobe je na druhej strane sveta, neznamená, že to je nedostupné alebo že nad tým nemám nejakú kontrolu. Jasne. My máme telefóny, máme zariadenia rôznych typov, kde si to vieš. Ja mám teraz kameru, ja si viem pozrieť kameru, na kamere samozrejme záber aktuálne z vily znútra zvonku, keďže tam teraz nikto nie je. Hej, že v akom je to stave, či všetko funguje, čo sa deje na druhej vile, ako sa stavia. To znamená, že už je to úplne niekde inde, ako to bolo 20-30 rokov dozadu, keď samozrejme ten strach existoval a asi aj nejak pravoplatne, hej, že jednoducho si nemal ten dosah tej kontroly, ako máš teraz. Dobre, čiže z toho, čo som porozumel, tak ten drvivá väčšina tých aj prenájmov bude cez krátkodobý prenájom, Airbnb, Bookingy a tieto sa? Áno, existujú tam krátkodobé prenájmy, existujú tam dlhodobé prenájmy, existujú tam mesačné, ročné, samozrejme tie ceny sú potom nižšie, ale aj tvoje náklady na to sú nižšie. Väčšinou to funguje tak, že ten klient si platí buď energie, alebo nejakého záhradníka, bazénára alebo niečo a tebe platí prakticky za prenájom tej vily, ale je to takisto individuálne. Niekto povie, že to chcem celé v jednej sume, no tak si to samozrejme to navýšiš, aby on to mal bez problému a odchádza to z tvojho účtu akurát. Hej. Že všetko sa dá vždy je všetko formou dohody. Dobre, a takýto manažment okolo toho vieš zabezpečiť, to pokladám. Áno, zabezpečujeme, ale skoro zabezpečujeme tak teda, že už doľaďujeme to s lokálnymi firmami, ktorí vieme, že ten manažment robia výborne špičkovo a nebudem sa tváriť, že to budem zrobiť ja, alebo bude to robiť niekto. Jasné. Ja som vždycky... Minimálne, že posunúť kontakt na spoločnosť. Určite, ja hovorím, že aj vlastne ten, kto sa rozhodne tú vilu kúpiť, tak dostane full package, dostane komplet ako keby know-how, respektíve tie kontakty, ktoré aj ja tam mám, lebo sa môže čokoľvek stať, budeš potrebovať rýchlo upratať vilu, hej, lebo ide tam ďalší klient, tak vlastne všetky tie kontakty sú súčasťou. Okay, super, toho. Čiže ako keby celý balík tomu domu. Áno, lebo... A ja rozmýšľam, že ak by som si takúto nehnuteľnosť kúpil, lebo môj sen je mať takúto nehnuteľnosť v Chorvátsku. Za mňa prečo? Lebo Chorvátsko, keď poznáme, hej, je to keby dostupné autom, vyrastali sme tam každý, takže máme k tomu nejaké väzby, ale tam je obrovská sezónnosť. Tam máš prakticky 3-4 mesiace, kedy máš tie pekné počasia. Ak chceš robiť cez krátkodobý prenájom, tak to máš sezónu, kedy to musíš mať obsadené a ty tam pôjdeš potom ako majiteľ možno v nejakom horšom období, keď už nie je také teplo. Na tom Bali sa mi páči, že tam tú sezónnosť nemáš prakticky, alebo máš oveľa menšiu. Takže dáva mi ako keby logiku aj pri takých kupujúcich, ktorí si to chcú prenajímať cez ten ako keby short term platformy, ale zároveň chcem tú výlku aj užiť pre svoj účel. Áno. Že ako keby aj to je asi... Dáva ti tam tú extra možnosť, keď sa nepozeráš čisto na čísla, ale pozeráš sa na to, že to chceš aj využívať. Sezóne to tlačia v Chorvátsku na maximum, lebo vedia, že majú ten daný počet mesiacov, ktorý musia využiť. Ale na Bali si povieš, že prakticky ja sa môžem rozhodnúť kedykoľvek tam ísť, na 2 týždne, na 3 týždne využiť, lebo viem, že to bude mať s najväčšou pravdepodobnosťou obsadené aj ktorékoľvek iné mesiac. OK, to je fajn.
Existuje tam aj taká vec, že dlhodobý prenájom, že ak áno, to sú tí nájomcovia, to sú práve tí nomádi a tí presne ľudia? Tak, sú to práve tí ľudia, ktorí tam sa rozhodnú niečo zmeniť vo svojom živote, buď tam ostanú bývať, alebo tam bývajú už niekoľko rokov a buď potrebujú iba zmeniť lokalitu alebo niečo. Ale už ja tam mám len veľa známych, čo sú Francúzi, Slováci, Taliani, ktorí tam dlhodobo existujú presne tak, že proste zistili, že opäť sa budem asi opakovať, že cena pomer výkon, teda, áno, tak by som to nazval, že jednoducho im to dáva oveľa väčšiu logiku, lebo aj náklady na to bývanie, spojitosti s nákladmi na život a plus to prostredie, v ktorom pracujú a trávia ten čas po práci je oveľa teda krajšie, ako nazvem to u nás. Jasné. A hlavne cez tie šedé mesiace od decembra do marca, apríla. Ešte sa spýtam, čo sa týka víz. My Slováci máme nejakú uzavretú zmluvu s Indonéziou, respektíve ak tam chce človek ísť bez toho, aby musel riešiť tieto nomádske víza, tak aké má možnosti alebo ako dlho tam môže ostať? Začnem od klasických víz, ktoré sú vlastne víza on arrival, čiže pri vstupe, ktoré platíš stoja, mám teraz pocit do 30 eur, okolo 28-29 eur to je aktuálne v prepočte. Buď ich vieš zaplatiť popredu online, alebo ich zaplatíš priamo na letisku. Vystojíš si nejakú rádu občas, keď tam je, ale trvá to 50 minút. Vybavia to za teba. Potom vieš si extendnúť predložiť tie víza na 60 dní. A to vieš priamo na mieste, alebo vieš už aj tu na konzuláte, alebo niekde vlastne na to požiadať a rovno tam ideš. Má Indonézia slovenský konzulát? Áno, má. A je to v tom meste, kde si ty? Ja myslíš konzulát tam priamo. Áno. Ten je v Žakarte. Okay. Áno. Ale my máme indonésky tu a tu to vieš riešiť takisto ešte predtým, ako vlastne niekde ideš. A potom áno, sú tam digital nomad víza, plus sú tam investorské víza až po KITAS. To sú vlastne víza, ktoré už by si mal mať, keď tam pracuješ, dlhodobo existuješ, ktorí sa vydávajú na, mám pocit, 2 roky. Okay. Áno, nie je tam žiadna obťažnosť v tomto. Dokonca existujú tam dlhodobo ľudia, ktorí si platia klasické víza, mali by mať nejaké pracovné, ale stačí ti, keď ty potom vycestuješ na 1-2 dní niekde. Ľudia to väčšinou radi robia, pretože tie letenky v rámci Ázie sú niečo ako u nás v Európe. To znamená, že ty za 10-20 eur letíš do Malajzie. Jasne. Hej, na deň ubytko dáš možno, neviem, 50 eur, 70, zistíš, že za 100 eur vidíš celú krajinu ďalšiu alebo ďalšie nejaké medzinárodné mesto a vrátiš sa naspäť a znova si zaplatíš tých daných príklad 30 eur a zase môžeš 40 dní existovať na Bali. Hej, to väčšinou využívajú ľudia, ktorí ešte... Áno, ale skôr nevidia, to sú takí tí ľudia, ktorí ešte nevedia teda, že čo chcú a skúšajú tam byť 2-3 mesiace a podľa toho sa potom zariadia, že či odchádzajú alebo ostávajú a už si zaplatia teda klasické pracovníky. Dobre, a ešte sa opýtam, najmä tomu je nejaký mladý človek, ktorý chce ísť prvýkrát na Bali, chcem si ošahať tú krajinu. Najväčšia položka bude tá letenka, predpokladám, ktorú vieš ale kúpiť, ako hovoríš, od 600 eur do nemáš limit. Koľko peňazí potrebujem, najmä tomu, jak som ísť na 2 týždne na Bali. Vieš mi to opísať? Aby som mal taký, že nie že úplne že budget life, aby som mal taký, že komfort a zároveň, aby som sa cítil dobre. Viem ti to opísať, ale dám ti opäť asi taký vyšší range, taký rozsah, že kde sa vieš pohybovať, lebo vieš sa pohybovať možno 1500 eur po aj 4000. OK. Ale to, počkaj, teraz by som povedal, že to je tak 3 týždne aj mesiac. 3 týždne mesiac. Takže 2500 eur do 2000 eur na 3 týždne až mesiac je za mňa, že je dosť dobrý deal. Je to dobrý deal a to hlavne vždy hovorím ľuďom, ktorí chodia v zime do Tatier. A idú tam na 5 dní. Ja viem, aké Tatry sú aktuálne drahé. A keď im poviem, že ja toto nechám ako na Bali za 2 týždne aj s letenkou, tam mi to neveria. Okay. Už som sa párkrát takto s nimi sadol, začal som im to písať na papier a neverili, až kým si tie ceny naozaj nevygooglili a neporovnali. A zistili, že áno, že vlastne neviem, čo si platí, že tá letenka, ale tu roztopíš v tom čase, lebo ušetríš zase na jedle. Vieš tam aj variť, samozrejme, hoci čo, potom to ušetríš extrémne peniaze. Ale u nás napríklad pražená rýža a pražené rezance, opäť sme pri jedle. Ale to sú veci, ktoré tu u nás tieto položky stoja, neviem, možno 7, 8, 10 eur, lebo ľudia netušia, ale tam si ich dáš v lokálnych tzv. Varungov, čo je vlastne ako keby ich lokálna reštaurácia a stoja 1,50 eur. Hej, a naješ sa z toho a kvalitne z domácich surovín
a existuješ týmto spôsobom. Jasné, no tak jak hovoríš, najväčšia položka je kúpiť tú letenku a už vlastne... Odvážiť sa pre tých, čo necestujú a neboli takto ďaleko. Áno, dôležité je, že aby ľudia vedeli, že nie je tam problém vízový, ak si keby, že nemáš, každý to z tej víza dostane, ale naozaj, že zvýhľad si dobrú letenku a ubytovanie asi výber tam... Ubytovanie, ja sa priznám, ja som chodil kedysi low budget, keď som stával ešte a vedel som, že tam bude musieť byť. Ja som tam bol maximálne tuším 2 mesiace. Okay. A takže som tiež chcel nejako optimalizovať tie svoje náklady. Tak som spal v guesthousoch a noc ma vyšla až 17 eur a mal som svoje sociálne zariadenia, svoju izbu s postelou, všetko bolo krásne čisté a mal som zdieľaný bazén. Okay. Čiže dá sa tam, veľa ľudí existuje aj týmto spôsobom, potom naopak máš luxusné vily po, ja neviem, dajme tomu 300 alebo 500 a čo aj viac, samozrejme eur na noc. To je tá krásna škala, ktorá tam je, že ty tam vieš existovať v bambusových domčekoch od naozaj že 20 eur a vieš tam existovať ako v super high-endových luxusných vilách po aj 1000 eur teda za noc. Tak myslím, že si aj nažhavil možno nejakého poslucháča, ktorý práve kvôli tomuto si na Bali pôjde pozrieť. Možno si rovnako tú krajinu zamiluje ako ty. Ja som tam ešte nikdy nebol, ale chystám sa tam a najmä... Oficiálne ťa pozývam týmto. Ďakujem a určite to pozvanie využijem a hlavne, keby čo si nepovedal o tom tuniaku, ja si tam viem predstaviť, ježiš, čerstvé jedlo, čerstvé ryby, čerstvá strava, to je akoby niečo, čo ma strašne motivuje. Nielen ako... Ale to ešte upresním, to si musíš predstaviť v tej kvalite, ktoré máš v Bratislave v tých najlepších reštauráciách. Že servírovanie, všetko. Veľa ľudí mi povedalo, že toto máš aj v Thajsku, to máš všade v Ázii, ale nie je to tak, lebo tam príklad najlepšie talianské jedlo som jedol nie v Taliansku, a to som pobehal celé Taliansko, ale jedol som ho na Bali. Na Bali. To je ten paradox. O stejkoch ani nehovorím a všetko máš nadizajnované krásne. Ale opäť nemusíme len o tom jedle, ale áno, veľmi rád sa k tomu vrátil. Ja akože hovorím, že som tam často, ale vždycky si to jedlo aj ja odfotím, aby som vedel, kde čo som jedol, v akej kvalite a potom na základe toho sa k tomu vraciam a vyberám si reštaurácii podľa toho, na čom chuť práve. A týmto spôsobom teda môžeme aj takto pozvať ľudí na Bali. Môžem povedať, že môžu sa s tebou spojiť, nakontaktovať sa s tebou aj investorov, respektíve ľudí, ktorí majú záujem o investíciu na Bali. Tomáš túto nehnuteľnosť rád ukáže, povie všetky informácie o nej. A vlastne takýmto spôsobom by som možno že aj zakončil tento ešte môžeme spomenúť, náš dnešný rozhovor, ale kľudne. Môžeme spomenúť aj to, že pokiaľ sa vila predá, samozrejme, tak sa tam chystajú aj ďalšie projekty. Okay. Alebo teda pracujeme aktuálne na tom a mali by byť aj oveľa dostupnejšie pre investorov, pretože áno, táto aktuálna vila je naozaj veľká, má 188 metrov štvorcových priestoru, teda living space po anglicky. Ale tento projekt, ktorý chystáme, tak tam budú aj práve tie spomínané jednoizbové apartmány, dvojizbové apartmány a budú tam aj dvojspálňové vily. Čiže ten rozsah bude troška vyšší, bude to dostupnejšie a na tom samozrejme projekt, ktorý akože už na ňom pracuje? Alebo ako aktuálne na ňom pracujeme, ale skoro ešte tak náš to, že vyhodnocujeme, aj finančne dávame ho dokopy. Ale už teraz viem prezradiť, že tie ceny sa tam budú pohybovať okolo 100 000 eur pri jednom dvojizbových bytoch? Pri jednospálňovom apartmáne. One bedroom. Tak až po tie vily, ktoré budú v rozsahu okolo 240-250. A môžeme ukázať nejaké fotky z toho projektu? Alebo je to ešte také... Je to ešte v takej verzii, že asi je to také, že že úplne že surové a nie sú tam ani farby. Počkaj, aký inžiniering si riešiš vo svojej režii všetko? To riešime, áno, s lokálnymi ľuďmi, ale vlastne tam opäť digital nomads, všetci títo ľudia tam žijú, pracujú, čiže naopak by som povedal, že týchto služieb je tam aj pretlak. A áno, akorát teraz sme tak na začiatku, čiže nejak to vyhodnocujeme finančne. Príjemný problém je to, že sme našli naozaj krásny pozemok a s výhľadom na rýžové polia, ktorý je okolo už zastávaný, to znamená, že už sa ti nikde okolo nebude stavať. To by som možno aj spomenul kľudne ako, nehovorím, že problematiku, ale tým, že sa tam veľa stavia, tak sa môže stať to, že ty budeš v nejakej vile a od rána do večera tam budú rinžať nejaká ťažká technika.
Často sa to stáva, ale to ti nikto nezabezpečí, lebo ten marketing veľa ľudí robí tak, že to tam nenatočí alebo nedá to tam a potom počuješ to samozrejme a vnímaš. Ale krása tohto projektu bude teda, že pokiaľ teda naozaj do toho pôjdeme, tak ten priestor okolo teda je plne zastávaný, čiže po ukončení výstavby toho projektu je naprosto ticho, naprosto krásny výhľad. OK, ja som sa nič neopýtal jednu dôležitú vec a to je, že z akých materiálov máš postavenú tú vilu? Je to normálne, že murované, alebo je to skôr, sú to tie bambusové domčeky so sodrokartonovými stenami papierovými? Vila je klasická betónová stavba. A je to akože taký štandard, že tam skôr máš tie betónové konštrukcie? Alebo betónové konštrukcie, robia sa železné konštrukcie. Ako steny sa používa ich zvané tzv. Batako walls, čiže batako tehly. To je taký myšmáš, ak by som neviem, čo to prakticky je, ale je to veľmi kvalitné. Ale aktuálne teraz využívame, aj najviac sa využíva niečaká obdoba toho nášho itongu, lebo má to lepšiu vodeodolnosť, je to ľahšie. Čiže a konečne sa aj v Indonézii a na Bali učia, ako keby nazvem to takého medzinárodného európskeho štandardu. S týmto tam bol kedysi problém, lebo to stavali tak, ako to oni poznali. Že to stavali a oni nepoznajú ten náš štandard. A to je vlastne taký ten dlhodobý proces edukácie tých staviteľov, lebo to ešte musím poznamenať, že teda v Indonézii sa to musia stavať ako keby lokálne firmy indonéske, ale tým, že oni tie štandardy nemajú, tak strašne záleží na tom, kto tú stavbu supervizuje a ako tých ľudí edukuje ďalej do tých našich štandardov. To znamená, že ty prídeš a zistíš, že toto je krivé, tak oni to považujú za ako normálne. Čiže ty tam... Preto som sa aj vôbec vytal, že tortúra, to som na to narážal. Áno, lebo je to troška problém na to, aby si zvykol, že ale veľa ľudí ako ide na Bali za tým a hľadať ten Bali style, že oni ako keby nechodia a nehľadajú perfektné steny alebo niečo, aj keď samozrejme teraz už tá kvalita je tam fakt, že výborná, ale môže sa samozrejme stať, ale presne tam sú tí ľudia, aby to celé dozorovali a manažovali. A áno, napríklad u nás samozrejme tým, že máme jar až zimu. A áno, samozrejme tým pádom máš úplne iné okná používaš, máš 2-3-komorové. Tam samozrejme máš jedno okno, niekto príde a povie, a to je to, že tu je iba jedno okno. Ja som sa nepýtal, že čím kúriš, hej? Ja som sa začal smiať, lebo nekúrim, nepotrebujem skôr naopak ochladzovať. A tam tá teplota sa v noci je od 22 stupňov vyššie, cez deň prakticky od 27 po 36 stupňov, čo teraz z nejakého môjho pozorovania, keď tam som. A čiže skôr potrebuješ chladiť a áno, tie materiály sú úplne iné, ako sa u nás používajú. Stále sa s tým ako keby zoznamujeme všetci, čo tam stávame. Stále je to pre nás nejaká novinka, niekto sa tam snaží doniesť ten štandard, ale skôr to robí preto, alebo používa úplne že extra materiály, ktoré by som povedal, že sú až zbytočné na tú Indonéziu, pretože oni to len potom ako používajú ako nejaký marketingový nástroj, že aha, ale my máme takýto materiál a tu máme takéto značky a takéto, ale pritom to vôbec nie je tak podstatné, lebo oni majú naozaj výborné kvalitu. My to nepoznáme, ale Indonézia vyrábala naozaj špičkové veci. To je štvrtá najľudnatnejšia tuším krajina na svete. My si to nevieme ani predstaviť. Pre nás to je niekde druhá strana sveta. Ale oni skôr by sa čudovali nám, že čo my vyrábame. Ako maličký štát. Američania, keď vidú na Slovensku, že či rozvojová krajina, a to isté sa možno povedať Slovák, Európan, že aká krajina, keď hovorí, že to je štvrtá najľudnatnejšia, tak samozrejme, že aj technológie tam budú mať. Áno, ale je to zase opäť rozmanité, pretože od Jakarty, ktoré je niekoľko desiatok miliónové mesto, rozvinuté, tam som nenazval, že rozvojové, až po vlastne má niekoľko tisíc ostrovov Indonézia. Ale nájdeš ostrovy, kde žijú proste ľudia tak, ako žili pred 100 rokmi. To znamená, že opäť strašne veľký rozsah aj vlastne tejto životnej úrovne, aj to vlastne ako tí ľudia žijú a ako vnímajú ten daný život. Neviem, možno aj na Jakartu by bolo zaujímavé sa aj spozrieť. Určite. Keby v akom stave to momentálne je. Tam predpokladám, že už sú aj tie výškové budovy. Sú, to je plne rozvinuté mesto a napríklad je super, že napríklad aj ja využívam napríklad moju účtovníčku, ktorá je auditorka zároveň a žije v Jakarte. Chodí na Bali samozrejme pravidelne kvôli klientom, ale
tie štandardy prináša z tej Jakarty. Čo sa týka aj legal veci a účtovníctva všetkého. To znamená, že z mesta. človek si radšej zaplatí servis, ktorý je v tomto prípade veľmi dôležitý, lebo investuješ niekde v cudzej krajine, kde ty tie zákony plne nepoznáš, ale môžeš sa spoľahnúť na ten daný subjekt, že naozaj to budeš mať zastrešené tak, ako potrebuješ. Okay. Myslím si, že sme strašne veľa tém zasiahli, Tomáš, a veľmi veľa zaujímavých tém. Takže som veľmi rád za to, že si sa podelil vlastne o všetky tieto informácie ohľadne toho trhu v Indonézii. Mňa si našavil a akože ja sa tam určite prídem pozrieť, takže môžeme sa to potom spoločne vyhodnotiť. A teda ešte raz mojím prvým hosťom bol Tomáš Dorniak, ktorý má tam na predaj momentálne aj vilu na Bali, takže v prípade záujmu určite rád vám toto ukáže. Takže Tomáš, super, veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie veľmi pekne. Počujeme sa ďalej, ahojte. Ahojte.